Vítajte všetci na tomto webinári. Ďakujeme, že ste došli. Vítame aj Adama, ktorý sa k nám pripojí a bude sa tiež snažiť zodpovedať alebo dať svoj názor na vaše otázky, za čo veľmi pekne ďakujeme. Adam Okurlica, Panaxeo, treba čeknúť web a všetky ostatné veci. A poďme hneď z ostra na otázky, ktoré môžete sa pýtať osobne, alebo ich napíšete do sekcie hore QA. Takže idem zo spodu, som hore v QA a pôjdem zo spodu hore. Je podľa vás rozdiel medzi firmami, ktoré len praktizujú postupy Agile a Scrum a firmami, ktoré si adoptovali Agile mindset? Niekedy neviem, či je lepšie ľudí nalákať na procesy, ktoré vedia zrozumiteľne nasledovať, alebo do nich vstúvať zmenu myslenia. A má to ešte jeden paragraf. To, že postupy budú followovať nám istejšie ako to, že budem schopný zmeniť ich prístup k postupom. To je veľmi zložitá otázka, ale v princípe, či je rozdiel medzi firmami, ktoré to ako keby len praktizujú, alebo majú mindset. To je asi takéto gro. Ja by som to možno preformuloval, že či zavádza Agile začať s procesmi a smerom k mindsetu, alebo z mindsetu k procesom. Tak, Adam, máš pravdu. Si host. Dobrá otázka. Neviem, ja viem povedať za nás. Dušan si to veľmi pekne preformuloval, to je presne tak, jak sa to mne uložilo v hlave, že vlastne odkiaľ začať. Ja som za to, že akože nerobiť veci na silu, hlavne kým si neuvedomujem vlastne, čo s tým získavať, ale nezavádzať Agile kvôli tomu, aby sme mali Agile a iba preto. Že akože Agile není cieľ. Cieľom toho, čo robíte, je vždycky niečo konkrétne, nejaký produkt, nejaká výkonnosť firmy, akokoľvek ju máte definovanú. A keď to akože tak úplne extrémne sa na to pozriem, a ja to tak akože veľakrát aj robím, keď manažujem, či jak to nazvať, robím vo firme, že veľakrát nechám veci bez procesov. Že akože dokonca do nejakej miery agilita a proces je v knowledge worku podľa mňa antitéza, hej, že to, čo keď si v nejakom prostredí, ktoré sa rýchlo mení, je tam veľmi veľa neznámych vecí a tak, a vyhodnotíš, že potrebuješ byť agilnejší, tak to, že budeš mať viac procesov, ťa veľakrát môže urobiť rigidnejším. Čiže naozaj, aj keď si pozriete tú filozofiu, ako možno taký Scrum vznikal, alebo na čom sú založené vlastne viac menej tej agilný mindset, ako keby, ktorý takto sa do tých rôznych frameworkov implementuje, je to o tom, že ten, čo je najbližšie pri práci, a teda hlavne teda pri tej knowledge work, tak ten vie najlepšie v tej situácii vyhodnotiť, čo bude fungovať. Čiže ten self-management tam hrá ten prím. Ale keď sa zase do toho porovnania s tým, že vlastne ja natiahnem procesy cez celú firmu a všetci to budú ako keby iba nasledovať, tak môže sa stať to, že to udusíte v počiatkoch. Čiže ako pre mňa je to, ja keď rozmýšľam aj, že akože veľakrát vo firme proste riešime úplne divoké nové situácie a človek to tak zvádza akože z začiatku, že nastavíme na to proces, aby sa to už nestalo, táto chyba. No len veľakrát akože situácia príde, on bude nie modrá, ale bude bladorúžová o chvíľku a ten proces proste bude dobrý, hej. Treba, ako za mňa teda je vždycky, ako začínam skôr od toho, že mať spoločný mindset, dať ľuďom tú autonómiu, aby sa vedeli riešiť tie problémy sami, dať im tie nástroje, dať im tie podmienky a až keď je nejaký akože veľmi častý pattern, že proste toto sa opakuje príliš často a príliš veľa tímoch a rieši sa to vždycky skoro rovnako vtedy uvažovať nad procesom. Toto je môj pohľad, ale veľmi rád si počujem ostatné. No, ja to mám trochu inak, že na 100% súhlasím s Adamom, ale zároveň ešte rozpoznávam, že kontext. A je to asi dané tým, že robím s viacerými firmami v rôznych štádiách a rôznymi tímami v rôznych štádiách. Takže čo sme tak odpozorovali, že prísť k ľuďom, ktorí sú úplne že nový tím, lebo pri tom zavádzaní hlavne v korporátoch sa fakt dôjde aj k tej reštrukturalizácii. Zrazu máš tam ľudí, ktorí síce dlho robia vo firme, ale nerobili spolu. V takom režime prísť za nimi a začať im hlásať agile mindset a hodnota a takéto veci môže byť pre nich príliš ezoterické, takže tam je skutočne lepšie začať s jasnými pravidlami, kde proces jednodušuje minimálne to, že tí ľudia sa oveľa rýchlejšie že zapoja, začnú spolupracovať navzájom. A už keď položia základy tej takej spolupráce, tak potom idem na nich s tými hodnotami, princípmi, čo zvyčajne trvá nejaký mesiac, dva.
ale potom veľmi rýchlo sa dá ich začať vyťahovať z toho, aby to nebol skutočne, že proces so všetkými pravidlami na to, jak si hovoril, že na modrú situáciu platí takáto pilulka a potom, keď nemám pilulku, tak končím. Takže dostať ich do toho štádia, kedy sa začnú sami zamýšľať a začnú nad tým premýšľať. Len to chce neustále posúvať tých ľudí, aby neostali mi v tej komfortnej zóne v danom štádiu toho stavu. Takže existuje v tej teórii také niečo, čo sa volá Tuckmanov model vývoja tímu, kde na začiatku sa ten tím formuje a tam aj bez na to, či to je Edge alebo akákoľvek iný postup, iný spôsob, vy vždy potrebujete tým ľuďom ako keby že nastaviť tú spoluprácu na začiatku. Preto mladí vojaci, keď prídu na vojnu, tak najprv sa musia naučiť ukladať si veci do komínkov a chodiť na tie denné rozkazy a podobne. Takže tam je to taký jednoduchší nábeh. Ale potom už viete ísť na tie vyššie prvky a kde sú tie hodnoty. A naopak, mám týmy, kde už veľmi dlho spolupracujú spolu a teraz my, keď za nimi by sme došli s tými procesmi, tak pre nich to má tú pachu takú, že už boli oveľa ďalej a my zrazu ich naspäť dostávame do stand-upov a prečo by mali mať stand-up, veď doteraz sa vedeli porozprávať normálne, prečo musia čakať s nápadmi na retrospektívu každé 2 týždne alebo dokonca do ďalšieho stand-upu. Proste úplne to pritiahnuť do toho negatívneho, ale len vďaka tomu, že to bolo na nich zle natlačené skrz ten proces. Takže s takouto skupinou ľudí, kde tí ľudia sú oveľa otvorenejší spod tých teologických témach, až niekedy to takto hovoria, tak nie je vôbec problém začať práve z tej druhej strany a naopak ten proces objaví, ale nájsť to skôr po formu štandardov a nie po formu presnej definície toho procesu, ktorý musia všetci ísť presne, ale viac menej také dohody nejaké, kde sa, a používam na to práve otázky, že v momente pozorujem ten tým, keď ten tým začne klásť otázky alebo situácie, ale to som nevedel a toto som pochopil inak, to je presne ten dôvod zastaviť sa, OK, tak ako to máme, ako v takých prípadoch budeme premýšľať, nie ako budeme pracovať, ale ako máme premýšľať. Takže ja to vnímam, že aj a vyberám si podľa toho štádia toho týmu. Ale netreba, väčšinou tlačia práve z tej procesnej strany, čo je jednoduchšie, ale ono to dostane firmu iba do stavu, že všetci sledujeme proces a agile rovná sa proces a už vôbec nie je ten mindset, čo znie veľmi teologicky, hej. Ja som len chcel dodať, že máš úplnú pravdu v tom, že keď si už len vezmete, akože čo je už len ten Scrum, akože to, že zavediete všetky eventy a všetky veci, ako majú byť, tak to vám iba dáva nejaké príležitosti v tom týme, ale to nič nerieši. Že akože ty príde, že to, že budeš mať retrospektívu a daily a všetko, čo ako má byť, ti nič nepomôže, pokiaľ ten tím nemá možnosti nič meniť alebo nemá ochotu nič meniť, nedokáže fungovať, ako si sám hovoril. Čiže ono musí byť definitívne tento súbeh týchto dvoch vecí, že ten proces minimálne okolo safeu, scrumu, čokoľvek si zvolíte, by mal byť nejaký nastavený, ale podľa mňa tá dôležitosť je naozaj v tom týme, autonómia. Tá veta sa mi tak páči, že si ju dám do chatu, aby som ju vedel kedykoľvek, že referovať na teba. Adam Okruhlica povedal, Agile vám dáva príležitosti. Myslím si, že to je veľmi dobrá veta. To si daj do LinkedIn. Tak som to myslel. Ja sa hodím rovno do ďalšej otázky. Máme tu jednu veľmi dlhú, ale k tej sa dostaneme potom, lebo možno, že sa nám hodí táto. Ja ju trošička preformulujem on the fly. Z vašej praxe, ktorý princíp alebo praktiky si ľudia najčastejšie myslia, že chápu, no realita ich potom uvedie do omylu? To znamená, že čo je najčastejšie nepochopenie? Asi sa to tiež ťažko generalizuje, lebo v rôznych podmienkach v korporáte to môže byť jedna vec, u developerov štandardných to môže byť ďalšia vec. Ja mám viacero a stali sa mi dnes, takže nie tak na prvú, hej, že keď budem deliť požiadavky na malé, zbytočne to budem deliť, lebo klient to aj tak chce všetko dohromady. Na čo to mám deliť? Oni to potrebujú proste mať naraz dodané. Čo je pravdou, že klient možno, že potrebuje mať viac vecí naskladaných, aby tá vlastnosť, ten produkt mal nejakú hodnotu. Čo ale neznamená, že nemôžem budovať tie veci postupne ako Lego kocky a vždy sa na to pozrieť, či to funguje, či mi to drží dohromady a potom pridať ďalšiu vrstvu na to a ďalšiu vrstvu a ďalšiu vrstvu. Hej. To je ako keby ste, ja som to dnes vysvetľoval pánom, že to je ako keby ste stavali dom a že postavíte aj základy domu, aj steny domu, aj krov, aj strechu dáte a potom zistíte, že no základy vám začína podmáčať a už sa vám nakláňa celá stavba. Takže že vyskúšať, položiť
otestovať, ideme ďalej a ktorým smerom a čo ďalšie robíme. A toto je To taký znamená, jeden nepochopenie, na čo deliť na menšie veci? Že Agile síce, že môžete vytvárať postupne, ale môžete dodávať naraz. Nemusí to byť dodávané po kúskoch, ale dáva príležitosť, ako povedal Adam, Agile vám dáva príležitosť to dodávať aj priebežne. Hej. Samozrejme, Počkaj, že sa to o tom je viaže Agile? To sa mi nestalo. Áno, aj. A akože tam sú rôzne veci v korporátoch typu, že potrebuješ nasadzovať iba raz, lebo tá release proces nepustia darmo, to ty máš vyvinuté na x krát a podobne, vieš. Takže toto môže veľmi obmedzovať. No asi taký ďalšia taká. A mnohokrát to ľudia zistia až po nejakom. U mňa sa to stáva tak po pol roku, keď stretnem ľudí, že tie stand-upy im fungujú už úplne inak. Takže fakt, že taká, že misconception, že stand-up je proste report šéfovi, Scrum Masterovi alebo product ownerovi. A zrazu, že je to inak. No a posledná taká asi jedna z top vecí, ktorú badáme, a to je, že veľký surprise, a hlavne v tímoch, ktoré už bežia agilne, že to demo nerobíme pre product ownera. Pretože, no to nemusíte, ten product owner je s vami na stand-upe, tak čo mu to opakujete? No ale on nie je na stand-upe, no tak potom musíte robiť demo pre product ownera, ale reálne, že je zákazník ten klient. No nie, tak prečo mu robíte to demo? Veď toto on už mal vidieť počas sprintu, dokonca nie na stand-upe, ale že priebežne. Ne? Že či je to OK alebo nie. Zbytočne robiť demo ešte raz toho, čo už bolo. Takže toto je ďalšia taká častá vec, ktorú ja badám. Teba niečo, Adam, k tomu napadá? Na prvú? Nedorozumenia? Problém, keď si zavoláš akože hostí, ktorí rozmýšľajú tak podobne, že ten prvý ti vždycky vybije tomu druhému všetky argumenty. S Dušanom súhlasím úplne. Ako veľa vecí mám pocit, že je úplne inak, že akože ak ste niekedy robili predtým v tradične procesne riadenej organizácii, alebo ako je to povedané, tak akože máte pred sebou celý život napravania, akože mentálnych modelov, ja tiež. Ale to je v podstate všetko. Od toho, ako vnímam, že niektorí ľudia prídu s tým, že ja som tímový hráč a napíšu do CVčka, ale potom sú nešťastní z toho, že niekto po nich chce niečo viac ako akože naservírovanú robotu, ktorú im dá na zlatom tanieri a oni potom akože odozdajú nejaký výstup. Že ono naozaj v tom, aby dobre fungoval ten tím, aspoň tých tímoch, ktoré ja som videl, že boli excelentné, bolo, že každého zaujímalo všetko, každý proste dokázal zatiahnuť za niekoho iného, čo viem, proste odišiel tester, no tak ako developer sa z toho neposkladal a neodložil sa scope o ďalší sprint, lebo nebol tester, ale proste developeri sadli a otestovali. Čiže to nebolo o tom, že za mňa hotovo, hej? Že za mňa. Tak, čiže akože nejaká špecializácia samozrejme v tímoch existuje, ale ten akože teamwork a tímové hráčstvo za mňa znamená, že akože úspech, neúspech proste na individuálnej úrovni akože takmer neexistuje, hej, v tom tíme. Čiže proste keď treba, tak zatiahnem. Neočakávam, že proste budem dostávať nejakú akože super špeciálnu robotu, hej, v tom tíme, ale jednoducho zaujímam sa o všetko. A hlavne teda o úspech toho tímu. A inak na to nám prišla aj jedna otázka s týmto súvisiaca, Matej, niekde tam máme. Teraz na ňu pozerám, presne na ňu teraz pozerám. Tak dáme si takto, prečítam ešte jednu otázku z chatu a potom kdokoľvek je zúčastnený, tak sa môžete priamo spýtať, aby sme využili aj to, že vás tu máme. Takže vy si premyslíte, čo by vás ešte zaujímalo, aby ste to vystrelili. OK, toto bude také, ako taký menší očenáš, čo sa týka dĺžky, takže bear with me. Nie, že by som mal za potrebu si budovať ego, no niekedy mi naozaj smrdí to, že výsledok v tímoch je stále kolektívny. Teraz hovorím čisto len za seba, ale u nás to často spôsobuje to, že ľudia, ktorí si zaslúžia uznanie za ich prácu, sú prehliadnutí a tí, ktorí veci brali len tak z výšky, sú aj za ich minimálny výkon pochválení v rámci hodnotenia tímu, čo im naďalej umožňuje využívať a až priam zneužívať situáciu. Berú to tak, že čím sa menej podieľajú, tým menej starostí, tým menej roboty a aj za ten nejaký výsledok, ktorý by mohol byť na úplne inom leveli, sme spokojní. Sám sa stále zamýšľam, čo s tým. Nechcem teraz tu robiť kontrolu a ľuďom dávať čierne špuntiky alebo hviezdičky ako škôlke. Štve ma ale, že ľudia sa naďalej zvážajú na snahe iných.
Ďakujem za zamyslenie a odpoveď. Uh-huh. Ak teda mám ja reagovať, keďže asi preto to vyťahol, nie? Poď. Zaujímavá otázka. Videl som samozrejme také situácie historicky. Dobre, čiže akože keď sa tak analyticky rozoberiem, tak asi mohli nastať dve situácie. Buď je to tak, naozaj, ako to teda dotázajúci píše, že naozaj niekto sa vezie. Potom je akože moja otázka, neviem, akože čisto podľa Scrumu, ak si pozrite Scrum Values, tak tam máte akože niečo ako commitment a budeme sa držať navzájom. To sa tak strašne ťažko prekladá, ale jednoducho, že keď niečo vidím, tak proste dám ten feedback tomu druhému. A nie je to iba o tom commitmente k nejakému cieľu produktu alebo čohokoľvek, ale proste keď vidím, že niečo nefunguje v týme, tak som proste commitnutý, aby som to povedal a riešilo sa to, a aby sa to neututlalo. Otázka znie, či teda to kolega povedal v tom týme a rieši sa to nejako. A ono sa to dá aj nekonfrontačne, aké to prostredie je správne. Čo je zase druhá otázka, hej, že či akože to prostredie je vôbec pripravené na takýto typ problémov. No a druhá možnosť je, a to teda ako každý pokorný človek musí oznať občas, že niekedy to tak možno není, ako to vníma, a možno naozaj ten človek tam má nejakú hodnotu. Predstavte si back office, ako často o back office počujete a ako to mnohí považujete, že čo vlastne tam ten back office robí, však tam akože iba 5 papierov 4 rôznymi spôsobmi prehadzuje. Tak si skúste zažiť, že vám back office ochorie, hej, a to sa to celé akože môže veľmi, veľmi rýchlo rozpadnúť pre všetkých. Čiže neviem, hej, že akože závisí od toho, ktorá je to situácia naozaj, ale ja si myslím, že vyzretý tým, a dobre, ako Dušan povedal, že máte na to nejaké indikátory ako Scrum Mastery, či už podľa Tuckmana, alebo podľa Lencioniho, kohokoľvek, alebo tá cestu aj, ako ten tým vyzrievať, by mal byť schopný otvorene komunikovať a mať tú dôveru v tom týme, aby dokázali konštruktívne riešiť takéto situácie. To je môj pohľad. A ako healthy konflikt my vždycky podporujeme. A toto je práve vec, čo robí naši Scrum Mastery. Akože kebyže toto cítia, že niekto má takýto problém, tak to vytiahli nejak konštruktívne. Super odpoveď. My sme mali jeden celý webinár v podstate o transparentnosti na základe aj o dysfunkciách týmu. Takže ja sa budem vyjadrovať ako keby nad to, že ak je tam nejaká zdravá dôvera a sú tam nejaké hodnoty a tak ďalej, tak to, čo hovorí, že by si v podstate chcel toho človeka pozbudiť, že ako nebáť sa ísť do toho zdravého konfliktu, že treba to osloviť a treba sa o tom pobaviť. Tak? Áno. Read the room, samozrejme, že pokiaľ je ten... Jasné, áno. Na to je tam podľa mňa Scrum Master, aby dokázal akože tejto situácii vyhodnotiť. Tak, ale možno Dušan, som zvedavý, že ako by si to ty teda. Že áno. Na čo sa pozerám ja, že podľa môjho názoru to Scrum Mastery to dosť často považujú ako keby, že za povinnosť toto vyriešiť. Podľa mňa je o tom, že ten Scrum Master má tých dvoch ľudí zavrieť do miestnosti a ja ho zvyknem hovoriť čakať na čierny alebo biely dým. Proste tí dva ľudia si to musia vyjasniť a tu nie som na to, aby som robil odkazovača. A myslím si, že dobrý Scrum Master urobí práve ten, ty si to nazval, že healthy konflikt, že zdravý konflikt, lebo my už sme si to vysvetľovali na webináru, že ten konflikt reálne na Slovensku je vnímaný ako negatívna vec, ale to máme z toho výjsť s našim tretím názorom spoločným. Čo si myslím, že u mnohých klientov som to zažil, hlavne keď už Agile bolo zavedené trochu dlhšie, že na prelome rokov všetci prídu k tomu, že potrebujem nejako nastaviť hodnotenie ľudí na ďalší rok. Už sme v tom Agile a potrebujem nejako nastaviť hodnotenie ľudí. A mali sme viacero klientov, ktorí prepli do toho socialistického, že zrazu všetci sú zodpovední. No, tí, ktorí z nás zažili socializmus, nie je nás tu na veľa, asi som to len, neviem, či nie len sám, tak my vieme, že keď je zodpovedný Samo, tak je zodpovedný iba Samo za to a nikto iný. A preto to nastavovanie, tá motivačná schéma dosť často vedie k tomu, že vytvorí podmienky pre my, ale to ja úplne, že zanikne. A tým pádom je tam priestor na to strácanie sa. Takže myslím si, že je v tom aj tá motivačná zložka firmy, že môže podporovať, že my, ale nesmie sa zabúdať na ja, lebo každý má nejakú kontribúciu. Každopádne myslím si, že veľmi veľký problém v tom týme je to, že
ja by tým človekom, čo dáva túto otázku, tak to poviem v tom týme. A teraz, že ak sa to bojím povedať v tom týme, tak to svedčí o tom, že chýba tá povestná psychologická bezpečnosť, a o tom sme sa bavili tiež na webinári. A otvoril by som teda tému na retrospektíve niečo s tou psychologickou bezpečnosťou, že mám dojem, že my si tu nevravíme celú pravdu, OK? Že niečo ostáva za dverami tejto miestnosti. A vyťahnuť to von ako retro. Každý z nás môže prísť retro. Nečaká na to, že Scrum Masterovi toto napadne, že asi by to mal riešiť on. Proste ja mám problém fungovať v tejto skupine ľudí, s ktorými spolupracujem. A ak proste sa nepostavíte k tomu problému čelom a neskúsite zmeniť tú situáciu, no tak budete takto nešťastní ešte dlho. Potom možno vymeníte firmu, ale keďže behavior s vami ide ďalej, tak tam zažijete po nejakom čase tú istú situáciu, lebo nikde na svete nie je ideálny tým, že prídete a rovno všetko funguje perfektne. Stačí malá zmena a ste naspäť vo formingu a tým pádom musíte mať nastavené prostredie toho, že áno, nejaký nápad nie je blbý a musí byť na to prostredie, aby som sa nebal to povedať, aby som sa necítil blbo alebo aby ostatní chápali, že ja sa tam nechcem dotknúť. Možno už len rozprávam dlho, ale že príklad z minulého týždňa z piatku, čo sa mi stal, mali sme stretnutie u jedného klienta a už to tak vrelo, už tak sa zvyšovalo napätie a zrazu prišiel bod, kedy CEO zrazu povedal architektke, oslovili ju s drobneninkou. Teraz poviem napríklad také, že Anička, namiesto Anna. Meno som si teraz vymyslel, aby to nebolo jasné, že o kom rozprávam. A to bol moment, kedy mňa to zastavilo a hoci som bol len host na tom stretnutí, tak som začal tomu CEO vraviť, Matejko, prosím ťa, teraz idem na nášho Mateja, aby som nikoho nevžil. Matejko, a čo by si povedal na to? Že bolo vidno, ako je taký zrazu, že niečo je zlé. No presne toto isté robíš ty ostatným. Akože ty reálne, že ty ponižuješ toho ostatného, práve len s drobneninkou. Takže trebalo okamžite ako keby, že zasiahnuť. Hoci som bol host, mal som guráž na to, aby som to spravil, že sorry, takto keď pôjdeme ďalej, tak to skončí výbuchom. Tak môžeme skončiť výbuchom. Počujte, a ešte takýto dodatok, že z druhej strany tohto problému boli ste niekedy v tíme, kde mali tradíciu putovného pohára? Ako my sme mali tiež tým a všetko bolo, že my sme spravili. A tiež nás tak štválo, lebo sme si povedali, že fakt je tu človek, ktorý má tak unikátne schopnosti, že sme vytvorili z alobalu nejaký taký akože smiešný pohár a na konci mesiaca sme ho vždycky ako keby niekomu odovzdali, že chápeme, že my sa prezentujeme navonok ako Team X, ale ako my v rámci toho týmu sme sa rozhodli ti udeliť tento putovný pohár. Myslíte, že úplný blúd, alebo čo si o tom myslíte? Ja keď si spomínam na nášho kolegu Karola, tak on mal takéto putovné poháre, on dával vyrábať cenu. A teraz mi napadol iný kolega Roman, ktorý sa tak hrábal v Management 3.0 a toto je jeho taká obľúbená technika, že merit money. Že ten tým ako keby, že si rozdáva body navzájom, že od 0 do 10. A aj sám som zažil, keď sa to aplikovalo v tom týme, že taký skromný chalanisko proste, že on si myslel, že on ničím neprispel a zrazu dostal 10 bodov z 10, taký bol, že ale to bola normálna vec, úplne normálna vec, takže teč ako putovný pohár. Zaujímavé. Ja som len chcel dodať, lebo pri tvojej odpovedi som si uvedomil, že viackrát som zažil také veci, že niekto v týme bol natoľko akože dobrý, alebo prípadne bol autorom nejakého pôvodného programu, myšlenky, že jednoducho nepustil k tomu nikoho ďalšieho. A to vlastne ako keby potom iba ako keby tak podporuje celý ten cyklus toho, že ja robím všetko a oni nerobia nič, ale veľakrát sa môže naozaj tá situácia jednoducho tak vyvinúť. No a to, čo ako keby alebo u nás teda sa snažím presadzovať, je, že keď je niekto seniorný, tak ty sa stávaš do veľkej miery akože coachom, mentorom, čohokoľvek tých kolegov. Hej? Jasné. Čiže je to možno aj takto sa na to akože pozrieť, hej? Že keď je tam takáto bariéra, tak proste ty vieš stále kopať za ten tím a za dobro toho tímu a zároveň ako sa cítiť, že si senior, či jak to povedať, hej? Tým, že jednoducho chodia pomáhať. To si mi pripomenul môjho šéfa, ktorý so mnou svojho času chodil na také veľmi zvláštne večere, že keď už som začal mať viacero ľudí pod sebou a vtedy som mal jednu dceru a niekoľko mesiacov ma vždy ťahal na večeru a s tým, že otázka bola jediná. Čo sa stane, keď budeš mať 2 dcery? A ja som nechápal, že čo riešiš? A
to bolo presne o tom, že to obidve musíš mať rovnako rád. A to rovnako tie dcery z toho domu odídu a ty robíš všetko preto, aby oni odišli a boli samostatné v 18. A to je, že ten stav toho, že ty máš myšlienku ako vlastník toho produktu, ale niekto, kto to vymyslel, no ale tvojou rolou je ho nechať žiť ďalej. Takže že musí to ťahať druhý v poradí, nie prvý v poradí. Ty si máš hľadať druhého v poradí, ktorý to začne ťahať. A Adam, ty si vlastne chcel povedať, že človek, ktorý to, teda ak môžem to nejako, že sám pre seba recapnúť, že môže nastať situácia, že človek, čo je citlivý na to ocenenie, že sú niektorí z nás, ktorí robia viac a sú niektorí z nás, ktorí robia menej, to, čo môže vyslovene toto ako keby spôsobovať, je vlastne to, že no ale ja to chcem robiť sám a ja to všetko spravím. To znamená, že ten človek, to nechcem povedať, že to je tento prípad, hej, ale že sám sebe si robíš zle. Hej? Lebo sám si to blokuješ ako keby. No určite si sám sebe robíš zle aj tomu týmu, aj sebe tým, že si to všetko nechávaš na seba, pre seba. Mohol si za 2 roky vychovať ďalších 2 skvelých ľudí, ktorí by za teba zatiahli, keď si na dovolenke, pomohli by týmu, firme, všetkým, hej. A ešte aj ty, a super by si sa cítil, ako ja neviem teda, či to môže tak aj iný, hej, ale akože keď ja mám možnosť niekomu niečo odozdať, tak akože je to výborný pocit, hej, že keď vidím, že ten človek to berie, hej, a pomáha mu to. Takže neviem, akože nemyslím to teraz zlom, hej, ale ak sa vieš na túto situáciu pozrieť aj takto, kolega, čo si to pýtal, a je to relevantné, tak podľa mňa skús. To je veľmi, veľmi fajn. Dobre. Díky páni. Tak dáme priestor na otázky zúčastnených. Máte niekto niečo? Kľudne s kamerou, bez kamery, len si zapnite mikrofón. Všetci počúvači? Dobre, tak ideme v našom zozname. Ak niekto niečo, tak kľudne hovorte. My máme fakt nejakých zo 20-30 otázok, čo nám poprichádzalo, takže máme sa o čom rozprávať. Dobre, takže idem na ďalšiu. Agilita nášho tímu klesá čím viac sme na home office. Ľudia si vytvorili svoje vlastné bublinky, ktoré nechcú mať narušené. Čo s tým, keď každému je dobre tak, ako je to momentálne? Dík. To znamená, že bublinky. Home office a bublinky. Klesá agilita. Tam som sa zasekol, že není mi celkom jasné, čo tým bolo myslené. Vy tomu rozumiete nejako hlbšie? Neviem to. Nie. Toto sú jediné... To je také, že... Tak. No, mne to tiež zarezonovalo také, že klesá agilita, ako keby, že toto bolo cieľom a že každý si pod tým predstavuje niečo iné, ale... Ja z toho cítim trochu také, že ako si to ja vykladám tú otázku, že okay, že zavreli sme sa do bubliniek, klesá nám ako keby spolupráca, to také, že také ľudské, že záujem od toho druhého. Keby to malo byť takto, ak by som si to takto mal vyložiť, no, netreba nič iné robiť, len robiť mikroskupiny tak, aby robili na jednej veci viacerí ľudia. Možno nemusí byť celý tým, ale 2, 3, 2, 3, vybrať jednu požiadavku a proste nech makajú na nej tí 2, 3. Že, myslím si, že skrz prácu sa dá vybudovať to také medziľudské, že máme spoločný zážitok, máme spoločný výsledok, máme spoločné odskákané veci a máme na čo spomínať pri pive po čase, že to keď bol ten projekt, pamätáš? To bolo o tom, že aspoň ja idem na to takto, skrz spoločnú prácu. Ono teoreticky to môže byť ešte aj to, že tým, že sú ľudia na home office-och, tak to iba uvažujem nahlas teraz, že majú tých 2-3 ľudí, ktorým napíšu proste v čete, alebo ktorých o niečo poprosia a ako keby, že nechcú sa viac zapájať. Vieš, že presne ten opak, že vlastne nechcú byť väčší súčasťou firmy, tímov, riešiť veci. Ja si myslím, že to, nie že len myslím, ale že to, čo badám, je, že keď sa pozriete reálne na tabule Agile tímov, tak tam už len z toho pohľadu na tú tabuľu sa dá vyčítať tá miera tej spolupráce. Vo väčšine prípadov máme napríklad teraz klienta, ktorý má
120 user storiek za sprint. 120. Reálne delené, že 8 ľudí, to je že strašne veľa na jedného človeka. Čiže toto samo o sebe indikuje, že to sú len zavalení robotov a oni reálne nepracujú spolu. Podľa nejakých takých odporúčaní veľkých šéfov, coachov, je to, že 5 user storiek na sprint. Ja som v živote nemal menej ako 15, takže už v tomto pohľadu je, že som inde. Ale každopádne, že fakt, keď sa pozriete, tak to sú subtasky na jednotlivých ľudí a na čo sa potom mám, že zaoberať tým, čo robí Matej. Proste mám svoj subtask a riešim a behám a ťahám ďalšiu kartu. Keď to len preformulujete na user story a k tomu subtask, tak tam nájdem obidva tie svety. A keď sme už za tým celým, že už subtasky mi netreba, tak robíme spolu s Matejom na jednej user storke. I don't care o subtasku, ale že tento pohľad vždy chýba vo firmách. A proste, že váľajú, všetci sú happy a všetci riešia prvá vec. Nikto sa nerozprával o výsledku. Čo budeme mať tento sprint? Dokonca keď sa spýtate lídrov, že čo chcete mať na konci tohto sprintu ako výsledok, ako cieľ, oni vám zopakujú feature, alebo dokonca, že aktivity vám zopakujú. Že sme strašne task-driven. A potom, no na čo mi je spolupráca, keď mi to niekto zadá na Kanban tabuľu. Takže za mňa na jednej user story by malo robiť viacero ľudí. To je tá mikroskupina 2-3. A už od planningu sa to takto dá nastaviť. Kľudne, OK, ja chcem robiť na tej user storke. Máte, myslím si, že by som to potreboval na tú user storku. Adam, nechcel by si sa k nám pridať? 2-3 úplne stačí. OK? Ale prijete potom aj k tomu, že no často má tým jedného testera, tak ten je chudák, že všade. Často má jedného mobilkáča, iOS-áka, jedného Androidiáka. A pritom, že idú samostatne, lebo viete, technologicky je to iné a to sa nedá. Blbosť. Robia na jednej user storke naraz. Tomáš robil si v Sidejiku, tam sme svojho času riešili, ja si pamätám, že prístup, či to bude team per platforma, alebo že spolu a takto. A treba vyskúšať obidve, že ako to povedal. Podľa mňa je to o tej spoločnej práci. Môj názor. Tá agilita, ak to mám. Ja nevnímam agilitu, ja vnímam tú spoluprácu. Ja iba súhlasím. A my sme viac menej fully remote firma, takže akože tie hybridné modely sú podľa najťažšie zo všetkého, keď polovica ľudí má svoju bublinu fyzickú a druhá polovica sa musí nejako akože dopracovať k nej remotne. Ale veľmi dobrú vec si povedal, že presne, že akože pokiaľ všetko rozdelíme, pokiaľ všetko vymyslíme a zadáme, tak potom tí ľudia naozaj fungujú také paralelné solo a tam akože nejaký dôvod na veľkú kolaboráciu a ani vznik nejakých nových myšlienok není, hej. Čiže toto je naozaj to, čo sa dá urobiť a ja som to teraz som tak ilustratívne v marketingovom týme v Lani tiež sme veľmi jednoduchý, pochopiteľný príklad, pripravovali sme nejaký merch na našu firemku, také tie hrnčeky a poháriky, neviem čo. A samozrejme, akože jedna alternatíva je, že dáte do šprintu, že proste urobte designer hrnček, ty urob letáčiky, ty urob hento. Ale tam sme akože vyskúšali to úplne inak, lebo sme mali pocit presne tohto, aj sme to nazvali, že paralelné solo robíme všetci, že si tak rozdelíme, 2 týždne sa stretneme a nie to dobré. Tak tam sme to skúsili preformulovať, že urobme najviacej, jak to povedať slušne, najparádnejší merch, na ktorý sa tu bude spomínať ever, a to bolo celé zadanie, ako keby user storka. Bol tam budget a proste nejaké supporting informácie. A doteraz si pamätám, to bol akože jeden z najzaujímavejších a najdlhších threadov, aké vznikli na Slacku, kde sa zapojil úplne každý zrazu. Mali sme proste asi 4 ďalšie koly k tomu a vznikli super veci, hej, ktoré vôbec neboli v tom zadaní. Čiže a ten budget ste neprešvihli? Budget sme neprešvihli, myslím. Ale je to veľmi zaujímavý spôsob takéto output-driven, či outcome-driven, nie output-driven cieľa si dávať do tých šprintov. Môže hodne podporiť. Že vy im nepoviete, ako to máte urobiť, buďte problem solvery, tu máte to, čo chceme dosiahnuť. Nám to viackrát zafungovalo veľmi fajn. Ja by som ešte k tomu dodal ďalší príbeh z dneška, čo som mal, lebo mal som mentoring v jednej banke a chalani mi tam ukazovali požiadavky, kde mali úplne presne od architektov dané fieldy v databáze, položky, vzorce a všetko. Proste dostaneš to naliňajkované. A dotiahol som ich do toho, že počujte, poďme skúsiť zmeniť ten názov tej storky z rozšírenie interfejsu IA, neviem čo, na úplne niečo iné, že na čo potrebujeme ten interfejs? No, aby sme zistili, či ten zákazník dal súhlas na GDPR. Tak poďme to takto nazvať. No ale počkaj, to moji vývojári v týme tomu neporozumejú. A vrem, tak to poďme challengenúť. Tak
dáme im ten text, to predtým, tú tabuľku a to ďalšie, im to necháme vnútri ako popis, ale že ten názov dáme iný. Nie, to nepoberú, to ma s tým pošlu do hája. Tak sa nechajme poslať do hája, ale že musíme to ako keby, že pimpnúť, musíme to čelničnúť. Proste táto vec nie je pre vás, pre tým, aby sa vám ľahšie žilo a aby ste len prečítali zľava a dali doprava. To na to sú už dnes aj kopiloti. Ale jednoducho, aby ste vytvorili niečo, pridali do toho, že možno ten spôsob je úplne iný. Takže bohužiaľ si takto nastavujeme v snahe ušetriť život ľuďom. A niektorí Scrum Masteri dosť často aj badám, že, ako keby, že tá snaha o tom, že oni potom budú mať viac času a kapacitu na riešenie problémov. Nie, robíte z nich normálne prepisovačov kódu a nie kreatívne bytosti, ktoré majú kreovať. Za to sú platení. Dobre, takže to bola odpovede na otázku v princípe, čo sme nevedeli úplne presne vyhodnotiť, že akú, ale dali sme snáď viac návodov, ako oživiť tú agile spoluprácu v rámci tých tímov. Hej? Takže idem na ďalšiu otázku. Ja neviem, Adam, ty si ešte v pohode s časom? Mám taký ček? Ja mám ešte 20 minút. Dobre. Tak dáme takú nejakú jednoduchšiu, hej? Idem úplne, že postupne. Ľudia v mojom okolí majú chuť agile skončiť. Niekedy je to na základe pocitu, že všetky benefity, ktoré agile mohlo priniesť, už prinieslo a nepridáva nič nové v tímoch. Niekedy je to presný opak, kedy naskočili na agile vlnu kvôli trendu, ale postupne to zhasíňa. Kam by mali takéto tímy smerovať? Bol by pre vás záver z tejto situácie rovnaký a to, že majú agile dosť, alebo by ste zvolili iné riešenie pre obe situácie? To znamená, že v podstate, ak som to správne pochopil, tak aj v prvom prípade, aj v druhom prípade agile zhasína. Hej? Niekedy majú pocit, že už sa vyčerpalo a v druhom, že ne. V tom prvom prípade by som povedal, chodte prosím vás na Agile 2024-25 konferenciu, postavte sa na pódium a povedzte, my sme to dokázali a príďte sa od nás učiť. Na toto čaká celý svet od roku 2001. Okay? Že už je to vyriešené. Už sme dokázali agile. Som trochu hnusný na tú situáciu, ale chcem vám to ukázať, ako keby, že už sme to dali. Za mňa to slovo agile je najmenej podstatné na tom celom. Ak ste v stave, že už to je že pre vás normálna vec, chvála Bohu, začnite sa zaoberať tým, čo vyrábate. Začnite vymýšľať nové nápady. Inovujte, kreujte produkt, služby pre zákazníkov. Agile sa pre vás stalo spôsobom, akým chodíte. Wow, super. To chcete. Či je to perfektná chôdza na výstavu, alebo to tak krivkáte, ale idete ďalej, to je možno, že menej podstatné pre vás. Potom fajn. Každopádne jednu jedinú vec by som z toho nevynechal, to je feedback v akejkoľvek forme, či už v týme, alebo od zákazníka. A možno to takto úplne stačí. Keď agile nefunguje vôbec, a to je ten druhý dôvod, prečo to zhasína, možno, že fakt to nepotrebujete. Jednoducho v danej firme je naučená tak. Máme aj my takých klientov zopár, ktorí sa nechcú pohnúť ďalej. Proste je to úplne, že hádzanie hrachu na stenu, tak možno je to zbytočné. Nedá sa to zmeniť. Ale možno to nikto len neskúsil poriadne zmeniť. Adam, vy už ste vyriešili agile na stálu, vieš čo? Teraz si trošička vypadol. Ja by sa určite tam nejaká frustrácia je, jasne. Prepáč. Pohode. Prepáč, je ma počuť? Áno. Keď som kameru vypol, dobre. Že asi tam je nejaká frustrácia, otázka znie, že čo, hej, že akože chcel by som skončiť, alebo radi by niekto, môj kolegovia, skončili s agilom, no akože otázka není, čo chceš, ale otázka znie, čo potrebuješ. Akože si v nejakom variabilnom prostredí, rýchlo sa meniacom, alebo jednoducho vieš príliš málo o tom probléme, ktorý riešiš, tak ako ten agile potrebuješ, a to není, či ho chceš, či ho nechceš, minimálne ten mindset potrebuješ. A už to konkrétny framework, proces, čokoľvek, to už je akože druhá vec, hej, že ten môžeš meniť, ak ti nefunguje ten, ktorý používaš. Čiže akože potreba byť agilný, ja neviem, podľa mňa nesúvisí s tým, čo chcem, hej, úplne. Ale to je aspoň taká filozofická odpoveď, hej, že akože keď to potrebuješ, tak akože nepláč nad tým, že to potrebuješ, ale skús to vyriešiť nejakým spôsobom. Skús zistiť, čo ti nefunguje a adresnúť to.
Ale tým, že je taká široká tá otázka, tak ťažko sa mi odpovedá konkrétnejšie. Áno. Chápem. Ale dobre bolo to zhrnenie, že je jedno, čo chceš, otázka je, čo potrebuješ. Hej, v skratke. To bol taký vrap. Si aký, Dušan? Ja som OK s tým. Tam sa dá dodať strašne veľa vecí, lebo to môže ísť od frustrácií. Zažívam napríklad aj to, že nevyrovnanosť, že interní ľudia majú iné pravidlá ako externí ľudia v tom istom tíme, že neexistuje equality a ľudia nie sú si rovní a tým pádom to vyrovnáva pnutie. A to už len na blbostiach typu vykazovanie a odhadovanie. Zažil som v jednej firme, že museli dávať externisti na minúty a ja sám, tak som začal na konci mesiaca si účtovať vykazovanie, čo samozrejme dvihlo obrvy, no ale tuto máte, to je dopad toho celého, takže a Agile bolo úplne v háji, takže bohužiaľ fakt myslím si, že je to hlavne o tých aktivitách. Tí ľudia majú pocit, že iba robia aktivity, ale ten výsledok, tá radosť toho výsledku je neuveriteľné prieť do firiem, ktoré vyrábajú produkty alebo takto korporácia, že koľko ľudia sa hanbia za ten produkt, ako keby. Alebo že sedíme a neraz vravím, že počujte, ale ja som váš klient, akože normálne mi to povedz do očí, že takúto somarinu idete urobiť. A majú problém s týmto povedať, vieš. No tak potom Agile, no na čo sa hráme? Že rúžové, chrumkavé a nevidia to? Tak nemá zmysel. To, čo je zaujímavé, čo som si všimol, je, že väčšina našich zákazníkov, a to sú teda od 10 do 10 000 akože človekové firmy, väčšina z nich nejaké forme akože má Agile a asi všetky možné frameworky a implementácie a manifestácie Agile, akože sme už videli. Ale to, čo ma najviac možno prekvapilo, jedna firma, ktorú asi väčšina z nás Slovákov tu pozná, mala úspešný exit pred pár rokmi, do Ciska, myslím. Tak hej, to sú chalani, ktorí sú alergickí na slovo Agile a na Scrumy a všetky tieto veci, ale majú asi najlepšie Agile mindset, čo sme videli. Proste, OK, tak nemusí sa to tak volať, ale proste funguje to presne tak. Okamžitý feedback, otvorenosť, všetky hodnoty sú tam, proste kadencie, jak clockwork, hej. Čiže veľakrát akože tá vaša implementácia Agileu akože je skôr asi to, na čo človek má nejaký vzťah k tomu, ako samotný. Áno. To je úžasné. Tú firmu, ktorú si spomenul, len dodám, že to bolo, že už s produktovým manažerom, ktorý tam bol niekde, že head of product, som robil predtým v inej firme a ma zavolali, že pridám povedať, že ako by sme mohli fungovať inak. A to bola prvá firma, z ktorej som odchádzal s tým, že chalani, akože sorry, že nemám vám čo povedať, že zaplatili ste za to, že ja nemám žiadnu odpoveď, viete čo, ani neplatte radšej. Tak to sme sa takto rozišli. Ale že môžete ho stretnúť na Scrum Impulse, že nám už roky na Scrum Impulse on moderuje otázky head of products. Obavíme sa o slajdu. Takže... Ale čo vlastne obklukov trošku je hovorí na tú prvú otázku, že ten mindset je nenahraditeľný. Áno. On musí byť. Áno. Tak. Dobre, dáme také dve rýchle, kým odbehneš. Také strašne jednoduché. Skúsme to len tak nejako, že prakticky jednoducho, hej? Stand-upy nás len spomalujú, sú zbytočné. Členovia tímu mi vravia, že by radšej namiesto toho pracovali. Dohodli sme ich na 2-krát týždenne. Je to OK? Bez filozofie. Podávam. Je to OK, ak takto chcete fungovať. Akože je to OK, hej. Nie, akože každý tým si... Akože nie som žiaden dogmatik, nie som človek, ktorý by bol Scrum Police alebo čokoľvek. Ak vám to funguje a nie ste pripravení naplno využiť hodnotu, ktorú vám ponúka Daily Scrum, tak ako na čo vás budem presviečať to mať 5 krát do týždňa, keď aj tak to nebude o nič efektívnejšie, nič vám to neprinesie. Treba hľadať, prečo vám to nepomáha, tak ako by malo. Že akože to by mal byť ten centrálny bod, v ktorom všetky neistoty, ktoré máte ohľadom toho, čo sa deje, kto má aké informácie, aké sú rizika nové, si vyjasníte a to môže byť za SMS spláchnuté a idete ďalej. A tá cena toho, že to neurobíte, vám môže stratiť týždeň roboty, lebo budete robiť niečo zbytočné. Ak to není vaše prostredie, v ktorom sa to deje a neudialo sa to za posledný rok, tak možno to naozaj je akože OK, to takto mať, ale tak asi, no.
Neviem. Nechcem byť úplne dogmatický, hej. Ale Dušan, tu nepovedz. Nie, teraz ďakujem, že ja som mal zastúpiť tú dogmatickú stranu. Nie, ja to mám podobné. Akože, čo badám, v každom top týme, ktorý začína, je taká vlna príde, že majú denné stand-upy a potom prvý nápad na retrospektívach často býva, že majme menej často stand-upy. Tak si to vyskúšajte. Možno, že to pôjde fajn. Každopádne ja už takým týmom vždy vysvetlím im, že čo to má za dopad, že no pozrite sa, teraz máte, že 15 minút stand-up každý deň. Keď to bude iba dvakrát, tak už budete musieť porozprávať, čo sa dialo s vami za posledné 2-3 dní. Tým pádom tí ľudia vás budú musieť dlhšie počúvať, tým pádom ich to menej baví, tým pádom dávajú menej pozor a tým pádom ten stand-up prestáva mať zmysel. A váš ďalší krok, ja už im takto načrtnem tú kariéru, váš ďalší krok bude, že ten stand-up vám stačí raz za týždeň. Ale to už budete mať ten stand-up nie 15 minút, ale už bude, že hodinu a pol a aj tak nebudete si nič z toho pamätať, čo sa udialo a jednoducho budete zase späť sám za seba. A that's it. Nikto vám nepomôže s tým, lebo nikto nechápe kontext, o čom rozprávate. A toto v podstate robím skoro u každého klienta, kde začíname, ale že vždy to dopadne tak, že všetci si prejdú týmito 3 štádiami a potom, že nastupuje aj 4. štádium, že a to bolo také milé prekvapenie v jednej banke pred 2 rokmi, keď som došiel do biznisových tímov, kde to má ešte navyše to také rácio, ale my nie sme IT, my sme biznis, nám sa tie veci tak často nemenia. No, čak porozprávame sa o tom. Biznis dnes je statický, takže určite nie. A dokonca prišli, vieš, my sme sa vrátili naspäť k tým denným stand-upom. Tak to človek si povie tak, že no vidíte, ja som vám to vravel, ale som rád, že tam došli a že si našli nejaký rytmus. My Scrum Desku máme v konzultačnej časti 2-krát do týždňa, ale vieme, že to za 15 minút nebude a že to je hodina pre nás a dokonca medzi 5 a 6 po celom dni. A nejako sme s tým fajn, zatiaľ to nikto nerozporoval, že to trvá dlho, lebo určite za tých pár dní medzi tým nám sa nenazbiera toľko zmien, že by sme museli o tom ostatných informovať. A skôr si myslím, že je to o formáte. Či len reportujem ten stav, alebo či je to o tom, že sa synchronizujem s kým, koho potrebujem na to ďalšie dokončenie niečoho. Takže ja myslím si, že problém je s tou otázkou, že tým účelom toho stand-upu. Tuto ja by som len akože povedal, že keď sa nad tým zamyslíte, daily Scrum stand-up, akokoľvek to voláte, je risk management event. Že to nemá iný účel, ako byť risk management. A tento riziko je teda zjavné, hej, že sa rozsynchronizujeme, vznikne nejaká zbytočná práca, nejaké chyby, čokoľvek. No a teda tá otázka potom sa dá akože veľmi dobre takže primerať k tomu, že tak keď nebudem chodiť na preventívku raz ročne ako na risk management event, ale raz za 5 rokov, tak čo sa stane? No, tak plus minus to isté, hej, akože by som povedal o tom daily. Ak máš 20, alebo teda tvoj produkt je strašne jednoduchý a máte 2 členov týmu, no tak možno až tak veľa nie, hej, ale ak máš 50, tak, alebo je tvoj produkt strašne zložitý, tak môže to mať iné dopady. Čiže keď na tým uvažíte ako nad risk management eventom, veľakrát akože to môže otvoriť trošku oči inak. To je good point. Dobre, posledná strašne rýchla otázka, ak máš ešte čas. Toto bude veľmi jednoduché, úplne jednoduchúčká otázka. Pre bugy si plánujeme 20% kapacít v sprinte. Bugov máme ale viac a mnohé sa tak nevyriešia. Čo s tým? Taká jednoduchá otázka. 20% času a kapacít v sprinte sú bugy. Aj tak ich nestíhame. Čo s tým? 30%? Poď. Neviem, čo je presne problém. Akože, aký je problém stíhať? Že chcete stíhať? Tak si dajte 30%. Akože málo kedy som videl nejaký sprint goal, ktorý by súvisel s tým, že vyriešime všetky bugy. Čiže ako ak to teda tak vnímate ako ja, že sprint je úspešný vtedy, keď sa vyrieši sprint goal, tak ten sprint goal nastavujeme pri plánovaní tak, aby sme akože stíhali produktom aj tú operation z toho produktu, ktorá v rôznych fázach toho produktu môže byť 20% času zaberať, môže to byť 20 až 90, lebo nevieme. A viete, v extrémnych prípadoch chýbať akože dĺžkou toho sprintu vopred. Že akože keď vieme, že napríklad teraz ideme pustiť niečo do verzie 1, ale už chceme robiť ďalšie šprinty a vieme, že bude teraz strašne veľa feedbacku, no tak si na nejakú dobu napríklad predĺžime ten šprint na 3 týždne. Dáme si nejaký menší cieľ rozvojový, čiže ten sprint goal, lebo očakávame, že príde, 90 bugov. Hej. Strašne veľa vecí, strašne veľa odpovedí na rôzne otázky, ktoré si ale iba predstavujem pod tú otázku. Áno. Problém, hej. Áno.
Čiže ako keby, že skôr predvída, že čo sa môže stať a podľa toho si prispôsobuješ tú kapacitu. Lebo niektoré firmy majú takto dogmu, že 20% musí byť, čo sa vždy pýtam, no a keď už budete robiť skvelý software, čo potom budete robiť s tými 20%, lebo vieš, 20% to treba. Okay. Dogma nie je agilná, hej. Takže akože keď sa veci menia, priznaj si, že sa menia, akože môžeš si robiť rolling average posledných 3 týždňov alebo niečoho, alebo môžeš hádať vopred, to je asi jedno, hej. Ja iba zo zaujímavosti, Peter Filip z jednej veľkej banky rozprával minulý rok na konfere o technickom dlhu. Možno to priamo nesúvisí s tými bugmi, ale často môžu byť bugy ako súčasťou toho technického dlhu. Takže aj to bol celkom dobrý talk, že ako sa k tomu postaví, hej, že keď vám zrazu niečo začne vyskakovať, lebo k tomu sa dá znova pristúpiť z viacerých. Vieš, máš to napísané v Pascale, tak vieš, že toto bude prúser, hej, akože. No, a to si mi zobral môj argument. Ja len aby som ešte takto, kým odídem, dal aj nejaký tip na knižku, ak vás to akože hlboko zaujíma, tak Principles of Product Development Flow, veľmi nedocenená knižka, asi spred 15 rokov už. A tam akože operujú s takou vecou, že uvažovať nad hodnotou, akože, alebo mať nejaký ekonomický model akože toho projektu, produktu a vy neviete, ako sa tie veci ovplyvňujú. Kedy je ten dlh želaný a kedy nie je, kedy ho zase naopak ako chceme minimalizovať, lebo nejaký lifetime value toho celého klesne. Tu je to umenie toho produkťaka, aby takýto ekonomický model v hlave mal a zasa netreba byť dogmaticky. Proste niekedy podľa mňa ten technický dlh krátkodobo môže byť OK, pretože potrebuješ veľmi rýchlo akože otestovať nové veci na tom trhu, aby si vedel akože kam pivotnúť aj ten produkt. Niekedy ťa to vyslovene brzdí. Nemám na to akože presnú odpoveď, ale chcel som tento tip dať, lebo to je fantastická kniha, ktorú ani sám nemám ešte úplne vstrebanú. Ale ak chcete akože otočiť mindset úplne toho, ako sa pozerať na to takéto dogmy menšie. Tak... Takže Product Development Flow. Principles of Product Development Flow sa to volá. Principles of Product Development Flow. OK, dáme referenciu. Strašne cool. Utekáš už, Adam? No, už asi pôjdem. Ďakujem veľmi pekne za príležitosť. Dúfam, že niečo dávalo zmysel, čo som hovoril. Ďakujem, chalani, tiež za pozornosť. My ďakujeme za tvoj čas a v týchto náročných chvíľach. Užívaj to slnko a nespáš sa. Pozor na UV. Nech sa darí, Adam. Vážime si veľmi, že si bol. Tak možno, že my ešte, ak môžeme, tak ešte môžeme pokračovať. Mali sme to do 16:30 ďalšími otázkami. Ale ja by som ešte k tomu doplnil, lebo trochu si mi vyfúkol môj argument. Ľudia sa tak ako keby, že upejú na to, že musia riešiť bugy, ale že mnohokrát otázka, že ktorej časti máme bugy, prečo tie bugy nastávajú, tak fakt to zmeníš na ten technologický dlh, že dosť často vyriešiš jednu inú vec a 5-10 bugov ti odpadne. A to sú vo väčšine prípadov tie takí kostlivci v skrini, ktorí sa každý bojí zmeniť. No a potom sa to prejavuje bugmi. Takže ja by som sa pýtal, prečo tie bugy nastávajú a tých 20%, to je skôr o tom, že prečo máme tie bugy, nie ako tie bugy naplánovať opravu. Jo, to znamená, že ako sa tomu vyhnúť, kde je tam prípadne Pareto, čo z toho je technický dlh a tak ďalej a tak ďalej. Nie staticky sa zamerať na to, že mám 20%. A keď treba, tak viac, tak ako povedal Adam. Proste viem, že teraz je fáza, budeme robiť deploy, tak asi príde mi viac vecí, trošku predvídam. A štatistiky, no, metriky. Prístor do publika. Ak máte niekto niečo, kľudne kričte. A minútku, 2. Alebo tak. Ja si prečítam ďalšie otázky. Čo tu máme? Ak ste iba počúvači, môže byť aj tak. Ďakujem Tomášovi, že zodpovedal jeden koment. Takže poďme na túto otázku. Pomaly každý sprint nedodávame, čo si naplánujeme. A ako lepšie plánovať kapacity? A ak môžem, prečítam aj Tomášovú odpoveď, že jeden z ukazovateľov je velocita tímu, koľko na konci sprintu tím odovzdá práce, tak oprieť sa o tento parameter. Druhá možnosť je na retrospektíve si prejsť, čo bol dôvod, prečo sa to nepodarilo naplniť scope, ak je výstup z niekoľkých retro ten istý problém, tak pracovať na jeho odstránení. To znamená, že ako lepšie plánovať kapacity. A tam boli tie dve možnosti, že
proste osloviť to, alebo... Ale tá otázka velocita. prepáč, tá otázka začínala inak. Môžeš prečítať začiatok? Pomaly každý sprint nedodávame, čo si naplánujeme. To je začiatok. OK, lebo ja vnímam toto ako dve rôzne veci a mnohokrát ľudia to majú spojené dohromady, že dodať to, čo si naplánujeme a potom je, že plánovať kapacity. Lebo to môžu byť úplne rôzne veci. Lebo ja môžem, keď mi dáte, platí normálne, že pravidlo, je také pravidlo, ktoré sa volá Parkinsonovo pravidlo, to nie je ten roztrasený, ale druhý Parkinson, že ak človeku dáte 8 hodín na prácu, tak tá práca bude trvať 8 hodín. A to je to isté s tými kapacitami. Proste ľudia si naplnia kapacitu, natiahnu si prácu, ale ten výsledok reálne možno, že potrebujem väčší, možno, že potrebujem menší za daný čas. Takže výsledok versus čas je pre mňa dvojrozmerný svet, to nie je ten istý, nie je jednorozmerný. Bohužiaľ takto to nebýva vo svete, takže my plánujeme kapacity a chceme, aby všetci boli vyťažení. Adam dal jeden z návodov, ako ísť na to. On spomínal niečo ako cieľ sprintu. Na slovenských tímoch sa s tým nie veľmi robí. Cieľ sprintu je, že OK, umožníme cestovať ľuďom obidvoma smermi, ale s jedným typom lístka. To je cieľ. A preto potrebujem predávať lístky z jednej lokality do druhej, preto potrebujem umožniť platbu a nebudeme teraz predávať skupinové lístky alebo nejaké partnerské lístky a podobne. Takže že potrebujem kvôli tomu niekoľko user stories. A u nás ideme ešte dokonca až na úroveň, že tie user story musí robiť niekto, nejakú aktivitu a my plánujeme presne až na úroveň tých ľudí. A potom keď sa spýtate, že no máme predaj tých lístkov, vieme to predávať, tak ľudia vám dokonca ani nevedia povedať, oni len hovoria o tom, že na review. Tento sprint sme ukončili 80 storiek a 20 sme nedali a urobili sme toľko hodín a ale že čo má z toho Dušan, čo má z toho Fero, za čo platím? Hej, to je tá jedna jediná otázka. Čo mám za tie prachy, ktoré som do toho nalial? To, že sa spálili, je mi jasné. A čo som za nich dostal? A toto si myslím, že ľudia málo kedy ukazujú. A Tomáš tam spomínal Velocity. Velocity je fajn ukazovateľ. Veľmi veľké riziko ohľadom toho je, že čo tá Velocity vyjadruje. Že mnohí vám aj povedia story pointy, ale keď sa pozrite, že čo sú ich story pointy, tak to sú hodiny. A to je zase že zle. Takže ani taký ukazovateľ nemusí byť že presný alebo správny. Preto sa používajú aj tie story pointy ako relatívna náročnosť. Ale pozor, to je o náročnosti implementácie. To neodpovedá na otázku, a čo má z toho Dušan. Takže to by malo byť, že meranie business value, ktorú sme doručili. Alebo že veľkosť potreby, alebo niečo také. Takže ja by som, že ja zvyknem hovoriť na tréningoch ľuďom také jedno verejné tajomstvo, tí, ktorí už boli na tréningoch, to už u nás počuli, že vážení, Scrum Desku sme od samého začiatku ešte nedodali ani jeden sprint podľa plánu, ktorý sme si spravili. A som s tým happy ako majiteľ firmy. Prečo? Lebo dôležité veci sme stihli. Tie menej dôležité sa stihnú nasledujúci deň po sprinte. Čo znamená, že musím mať nastavený systém nasadzovania verzií tak, aby som mohol kedykoľvek nasadiť novú verziu. Nemusel čakať na koniec sprintu. Takže to, že v piatok na konci sprintu niečo nedodáme, no keď to bude hotové v pondelok, to fakt mám za to cepovať ľudí, lebo urobili o jednu storku, dve menej. No nie, no tak dodajú to v pondelok. Ale musel som zmeniť myslenie, že musíme mať vo firme continuous integration, continuous delivery, testing a ďalšie, aby sme to mohli kedykoľvek dať. A zároveň ma to privádza k tomu, že ako partner musím si spriorizovať veci podľa nejakých pravidiel, princípov. A zároveň ma to privádza k tomu, aby tá vec, ktorá sa nestihne, bola malá. Nebola to veľká vec. Takže lepší slicing. Aj preto my, keď začíname mentoring, tak prvá vec je, ukáž mi tvoj backlog, poďme ho preusporiadať, poďme ho rozdeliť, poďme ho správne zapísať, očistiť, lebo nám to umožňuje dodávať priebežne. A potom sa bavíme o tých nasledovacích procesoch. OK, Velocity je dobrý indikátor, ale Velocity je o tom, koľko mám ja ako product owner dopredu požiadaviek pripravovať požiadaviek, nedodávať. Toto je indikátor pre product ownera, pre biznis. Ako ďaleko mám myslieť. A my to bohužiaľ používame na meranie výkonnosti tých tímov, čo je nezmysel. Toto je prediktívny údaj. To je údaj, ktorý je, že sa používa na predvídanie. To znamená, ak sú tie veci dostatočne malé, tak to vôbec nemusí byť prúser, ak je tá hlavná hodnota dodaná.
Tak, ale je za tým aj to B a to B je väčšinou vo firmách ťažko realizovateľné a to je, že ten release management, ten deploy musíš mať veľmi agilný na požiadavku, jednu jedinú vec vieš nasadiť. Ne? Niektoré technológie, napríklad SAP pred HANou mal s tým obrovský problém. V momente, keď si začal robiť na nejakom dokonca zdrojáku, tak všetky ostatné požiadavky týkajúce sa toho zdrojáku boli vyblokované. Takže tam Agile proste bolo veľmi, veľmi ťažké robiť. Áno. Dobre. Môžem ja, chalani, jednu otázku? Lebo mne to tu tak znie aj pri tej poslednej, ktorá bola položená, aj pri tých, ja neviem, ja som si to prekladal ako tie zaznávané veci, skôr by som povedal. Mne tam znie, alebo veľmi uvažujem o komitmente. A to je možno tá moja otázka na vás, či to badáte, alebo ako commitment, alebo teda ako vážne, seriózne je braný commitment a či je naozaj súčasťou toho agile tu u nás na Slovensku, lebo osobne mám dojem, že všetci sa sústredíme na tie ceremonie, ale pre mňa ako developera ten commitment je jedna z takých tých aj kľúčových hodnôt, aj tých vecí. To je jedna. A druhá vec, že v dnešnej dobe, keď sme všetci remote, ne všetci, ale mnohí remote a tak, či je tam rozdiel v tom prístupe ku commitmentu alebo ku chápaní commitmentu medzi týmami, ktoré sú remote a ktoré sú on-site? OK. Že, ak mi môžeš, ja ti dám takú protiotázku, ak sa nenahneváš, že ako vysvetlíš ty význam slova commitment? Že ako to máš v hlave usadené? Len by som pochopil, že ako to máš ty? Commitment pre mňa, alebo osobne je niečo, s čím začínam už plánovanie jednoducho. Už keď idem plánovať, a to je v súvislosti s tou poslednou vecou, s tou poslednou otázkou, ktorá bola, tak jednoducho ja chcem mať v šprinte len toľko vecí, aby som vedel povedať, že áno, toto my stíhame do konca šprintu. Okay. Ako tým. Čiže to je ako keby, že miera istoty, že toto sa podarí dodať. Hej? Pre mňa to je môj záväzok, že toto dodáme. Až záväzok, OK. Ja to mám posunuté trochu inak, že dokonca badám, že ako keby, že biznisu sme slúbili toľko user storiek, že dodáme sprinte a keď sa nedodá čo len jedna z nich, tak je prúser. Akože ja toto nenávidím, že 20 vecí sa podarilo dodať a kvôli jednej všetci dostanú proste po chrbte. To mi prípada, že hrozné. Proste, ako máš potom snahu, že to je na pánskom, to je na bič proste, hej. A bohužiaľ to nutí k tomu, to správanie a tento prístup k tomu commitmentu, že to je sľub. Že na budúce vám dám nižší záväzok, nižší sľub, aby sme to stihli. No a keďže sa to nepodarí, tak dám ešte nižší. Takže keby som to prehnal, tak limita smeruje k nule. Proste nedám žiaden záväzok, alebo že dám záväzok, že 1. A to dodáme na isto a budete všetci happy, hej? Čo asi nie je to, čo chceme dodať. Ja vnímam commitment trochu inak a že mali sme aj klientov, kde sme to vyslovene, že merali a merali sme to, dávali sme tomu týmu priestor, že môžeš povedať, že toto je committed v sprinte a toto je uncommitted v sprinte. A mnohí mali v hlave tento prístup, ktorý si spomínal, alebo ako som to porozumel ja, keď si mi to vysvetľoval, že toto sľúbime, že dodáme a toto sľúbime, že nedodáme, lebo uncommitted. No blbosť asi, však to rovno nedávame do sprintu, hej, to je blbosť. Tak potom to zmenili, že možno dodáme. OK? A tak samozrejme, že keďže management nechce mať uncommitted veci veľa, tak im povedali, dobre, máte buffer, 20% vecí môže byť uncommitted. OK? Ale že reálne to committed a uncommitted, keď sa začneš pýtať, a prečo toto viete už teraz povedať, že toto dáte a toto nie, tak samozrejme jeden z tých atribútov je kapacita, alebo že čas, tak to zmenšíme a nech to vôjde do sprintu a proste tak to dodáme, lebo ten čas ovplyvňujeme tým, že to robíme menšie. A čo je to ďalšie za tým uncommitted? Že prečo si nie ste istí, že to dodáte? A tu prichádzame k tej dôležitej veci, ako ja vnímam uncommitted a committed. Keď viem, že to dodám, že chcem to dodať, že keď nepadne meteor, takže že mám veľkú snahu to dodať, tak toto je pre mňa committed. Ale sú veci, kedy neviem, čo neviem. Potrebujem ich objaviť. A v tomto prípade, že sa to nepodarí,
to proste nemá za to dostať nikto po chrbte, lebo to je, že aj to je výsledok, to učenie, že sa to nepodarilo a musíme zvoliť iný prístup. Takže mne sa viac to uncommitted spája k tomu, že nie som si istý, či sa to podarí ako výsledok doručiť, ale máme, a teraz sme na tímovom princípe, máme snahu dodať všetko, čo si naplánujeme, ale že snaha tam je, proste nebudeš ma byť za to, že o jednu menej. Takže ja to vnímam to slovko committed inak a bohužiaľ sa to berie veľmi často ako sľub a používa sa to na to, že máte ešte tam voľné, keď nie je kapacitu, tak začnú používať story pointy vo Velocity, ale vaša priemerná je 73, tak ešte niečo máme tam prifrcníme a vyberú niečo úplne zo spodu, alebo to zjednodušia, to urobím v databázu, to bude za jeden story point. Thank you. Nič. Proste to je úplne, že zbytočné mlátenie slámy s veľmi múdrymi slovami. Matej nám zmizol, tak dúfam, že žije. Asi sa niečo deje. Takže to committed je taká... neviem, či je to iný pohľad možno, Paľo, na tú vec? Nie, v tomto máme asi na to rovnaký pohľad. Akože to, že je to môj záväzok, znamená akurát to, že ja so svojím tímom sa budeme naozaj snažiť, aby sme toto dali. Áno. A keď to nedodáme, lebo ako si povedal jednoducho, že ja neviem, čo neviem a také veci vždy budú, ale to neznamená, že by to malo byť, povedzme, že každý jeden šprint, alebo každý jeden šprint, ja neviem, 20% bude nedodané. Tam už je to naozaj treba nejakým spôsobom riešiť. A keď sa stane, že jedna, dve veci, to je jednoducho, povedzme, štatistická odchýlka. To je aj o princípoch, ako vravíš, lebo ja napríklad by som bol u nás fajn. Ja chcem mať jednu vec researchovú v každom sprinte. OK, niečo vyskúmame. Proste hej, príjeme na to, že sa to nepodarilo. Takže to je opäť o nejakom prístupe, ako keby, že poviem, nechcem nazvať to stratégia, ale skôr nejaký taký, že prístup, ako k tomu pristupuješ. Výborne. Matej, máme čas na ďalšiu otázku. Trošku som preklenul, že si nám odbehol. Ďakujem. Prepáčte, rodina, tréningy a podobne. Každopádne, ja ešte možno k tým committed, necommitted, len som nad tým tak rozmýšľal, že ako, nechcem to vôbec rozvádzať filozoficky, hej, že čo sa týka dôvery, čo sa týka rozvoja a tak ďalej, hej, že je nejaký všeobecný cieľ a či ho chcem naťahovať alebo tak, ale ja som v podstate Pala tiež chápal, že pod čo si ochotný sa podpísať krvou, hej. Ako keby aspoň tak som to ja bral, že tak počkaj, toto už je moc. Ale to je aj o dohodách, aj o dôvere a tak ďalej. Dobre, Dušan, kedy agile netreba? Toto mi povedz konečne, že kedy netreba. Ďalšia otázka. A tak, že čo je v tomto zmysle agile, hej? Lebo tá odpoveď je v podstate vždycky treba byť agilný, lebo keď nie si agilný, si zomrel, hej? Ale... Je na to vedecký framework, nazvem to vedecký framework, alebo že nejaký taký vedeckejší prístup. A je k tomu, že gazdovské vysvetlenie, ale v princípe je to aplikácia toho vedeckého prístupu. Ten framework sa volá Cynefin framework, píše sa to Cynefin, C-Y-Nefin, od Dave Snow. A ten rozdiel ako keby, že problémy, ktoré riešime do 5 rôznych kategórií a sú práve problémy, kedy viem, čo neviem a neviem, čo neviem, kde agile má zmysel. A to je presne v IT, sa preto aplikuje agile tak ľahko, lebo ja viem, že táto vec je naprogramovateľná, len ešte neviem celkom ako, to viem, že neviem. A teda musím si urobiť nejakú malú analýzu, dohodu, architektúru, dizajn a podobne, dohodneme, naprogramujeme a vidím to dookola, takže tá vec je naprogramovateľná. Sú potom problémy, kedy neviem, čo neviem a potrebujem tam mať reálne, že ľudí viacero odborností a potrebujem im dať dokopy a my musíme reagovať a musíme vymýšľať. Proste je to plné zmien, takže v tom prostredí agile je. Sú ale typy aktivít, na ktoré agile je absolútne, že voprus. Máme niektorých klientov, alebo už aj v minulosti sme dávno mali napríklad call centrum, kde fakt chceli po tých ľuďoch, aby posúvali kartičky proste po každom kole a mali tabuľu a mali stand-up a podobne. Proste vtedy má zmysel vytiahnuť nejaké agile praktiky, ale nie celý ten framework a vybrať rozumne tie veci, lebo napríklad retrospektíva u nich mala zmysel. Napríklad málo zmysel si rozdeliť nejaký plán alebo shifty, kto bude ráno, alebo spôsob odovzdávky, že fakt dokonca aj ranný stand-up u nich mal zmysel na úrovni odovzdávania pracovných zmien. Že čo bolo večer, ktorý problém ešte treba dotiahnuť a podobne.
Dnes už to dokonca robia dosť často už len online, cez Teams si nechajú odkazy. Takže takéto praktiky majú zmysel, ale nemá zmysel proste ich ťahať do toho celého frameworku. No a druhá taká typická oblasť je účtovníctvo. Akože toto fakt zažívam, že zrazu, už to dnes až tak bežné nie je, ale boli roky, kedy zrazu niekto založil, že ideme do Agile a celá firma unblock a proste na účtovníctve účtovníčke museli rovnako vykazovať stav faktúr na tabuli nejaké stand-upy a proste hlúposti, to, čo majú v systéme, tak keď je opakovaný typ práce, ktorý často trvá, len beriem ďalšiu a ďalšiu, tam proste nepotrebujem všetky tie rámce z toho celého. Ale aj paradoxne v situáciách, kedy že Agile nemusí byť odpoveď, tie praktiky môžu. Však nakoniec si zoberte, to posledné, také jedno z tých posledných štádií v tom Kinefin frameworku je, že úplný že chaos. Aj v takom chaose, keď horí, tak tí požiarníci sú vycvičení na nejaké typy požiarov, že už majú to skategorizované, taxonomizované, majú prístup nejaké usadenie do štandardov, čo majú robiť. Je tam nejaký veliteľ, ktorý rozdeľuje tú prácu a nasmerovať na dôležité veci a nehovorí, kto kedy, kde má presne zabehnúť, ale v čase krízy musíte priamo ukázať na človeka, ty ideš proste toto hasiť hore. Takže podľa typu problematiky, podľa typu problému. Opakované jednoduché veci, Agile je too much. To skôr použijem ako pripomienkovací systém, tú tabuľu. Super. Díky. Takže to by bola v podstate taká tá kategória, že viem, čo viem, hej? Ako keby a idem. Áno, viem, čo viem, presne. Jo. Koľko user stories si máme plánovať v sprinte? To je znova taká otázka, že ako máte user stories, aký je rozsah a tak ďalej. Že, no. Ale tak 42, nie? Správna odpoveď. Závisí na veľkosti tímu a tak ďalej. A tak ďalej. Ja by som začal dokonca úplne iným, že keď si človek pozrie na tie kartičky, na tej tabuli, ani to nevolám user story, ale kartičky. Ak tam vidím, že sloveso naprogramovať, nakresliť, nadizajnovať, nasadiť, otestovať, tak to nie sú user story. Takýchto aktivít tam kľudne môže byť, no vynásob si, mám 10-členný tím na 10 dní roboty alebo na 9, tak to je, že 90 kariet dohromady, že to môžu byť subtáskov, môže byť 90, 100, v pohode 120 som zažil. A to je ešte stále OK. Ale tých reálnych user storiek zvyčajne býva menej, tak jak som spomínal, možno 15, 20. A teraz otázka je, že či to je user storka, skôr to sú že pomixované veci, že ja by som povedal, že 15 až 20 sprint backlogy temov, čokoľvek to je, to môže byť bug, technický debt alebo nejaká user storka. Ten zdravý pomer, že business versus tie ostatné, to je v každom produkte trochu iné. Niekedy potrebujete viac rozvíjať tie biznisové veci, niekedy potrebujete viac naopak spomaliť na technologické, takže ja ani nemám rád presne tie percentá povedané, že 40% musí byť biznisové, 20% takto a takto bugov a takto medzera, lebo čo si budeme vraviť, v lete biznis až tak netreba, to skôr by som využil na to, že radšej prepnem na technologický rozvoj, na bugy. Biznisové obdobia sú, každý má vo firme inde, takže tam by som to radšej prelieval, to percento. Takže, ale málo. Že ak to máte viac ako 20, tak to je veľmi otázne, či to sú user story. Ale tento princíp som používal do minulého roku a minulý rok sme mali možnosť začať pomáhať firme, ktorá vytvára ich riešenia v no-code, čiže neprogramujú, ale že veľmi jednoducho to poviem, že klikajú tie riešenia a tam je to reálne, že o 100 user stories za sprint. Tam to fičí strašne rýchlo vďaka tej technológii. Tam je to brutálne rýchle vďaka technológii. A badám to aj v tých AI tímoch alebo tímoch, ktoré fakt, že promptujú tie riešenia, tam to už bude byť veľmi rýchle. Ale je to umožnené technológiou. A není to tá základná otázka toho, že ako keby vedieť rozpoznať, čo je user story a čo je task? Áno. Vieš, lebo tam sa to podľa mňa láme, hej, že keď má človek plný backlog vecí, že pridať field, zmeniť tlačítko na zelené, bla, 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 tak to kľudne môže byť súčasťou jednej storky a to je jablka a pomaranče, vieš? A akože dám tu na jednoduchý trik, ktorý ja používam a v praxi sa veľmi osvedčilo a to je, že ak je to sloveso, tak to je subtask. Keď je to podstatné meno, report taký a taký, tak to je user storka. To je oddelené na what a why. What a how. Tak.
Dobre, to znamená, že ideme ďalej. Máme ešte nejakých 5 minútiek. Znova priestor do publika. Ak máte nejakú otázku alebo doplňujúcu otázku, tak kľudne sa napíšte do komentu alebo sa prihláste. Idem zo spoda na vrch. To znamená, že ak ste dopisovali otázky, tak sa na vás nemusí dostať čas. Tak ak by ste chceli, kľudne hovorte. Dobre, pozerám, že čo mám. OK, produktový vlastník nám nechce písať user storky, je z biznisu a nikdy od neho nikto nechcel písať presné zadania. Stačilo povedať ideu. Ako ho presvedčiť? Ako ho presvedčiť, aby nám písal tie user storky, ktoré nikdy nemusel robiť? Ako keby v princípe. OK, toto má opäť veľa úrovní. Zaklopať na kanceláriu? Nie, ja sa snažím, mám takéto prípady, sem tam sa nájdu také a snažím sa pochopiť, v čom je ten strach z toho písania, lebo možno aj ten človek má pravdu, že on to nemusí písať. Jeden prípad z banky v Prahe, mali tam takúto veľkú dilemu, že product owner im nepíše user storky, ale reálne, keď sme sa o tom bavili, tak on ani nebol schopný napísať tú user storku, lebo tie detaily fungovania, poskytovania úveru, to proste nemá v hlave. Detaily, akým spôsobom sa robí akvizícia klienta, to on nemá v hlave. Detaily, akým spôsobom sa spracovajú koly, to nemá v hlave, že zrazu ako keby, že jeho hlava mala poňať 4-5 rôznych domén a to jednoducho to nedá človek jeden. Jasne. Takže on tam mal na to business architektov, ktorí mali rolu business architekt. A reálne oni mu boli schopní pomôcť písať tie user storky a on mohol ostať na vyššej úrovni riadenia, na vyššej úrovni rozhodovania. V podstate hovoril stratégiu, on hovoril ako keby, že veľké feature, alebo epiky to volajme, ktoré potrebujem ďalej urobiť a on to dohadoval s biznisom. Takže on reálne potreboval nastaviť strategické smerovanie toho produktu na nejakej mid-term a long-term úrovni a tie detaily mu vedeli písať tí business architekti. No a práve k tomu došlo, že po nejakom čase, keď sme sa posadili, tak reálne tí business architekti robili product ownerov, len nemali status product ownerov a nemali mandát product ownerov. Takže po dohode aj s top managementom v tej firme sme jednoducho posunuli ich do roli product ownerov a reálne robili business architektúru, ale oni boli product ownery a ten bývalý product owner, ten jeden, sa stal product manažérom. A na základe roli a statusu sme oddelili, kto sa ako ďaleko do budúcnosti pozerá. Takže že chcieť po tých ľuďoch vypisované, jasné, že odpovede ja na to nemám čas a podobne, ale tam je vždy väčšinou za tým iný strach, že možno to vôbec nie je o čase, možno to je o chýbajúce znalosti a nechce znížiť svoj status ten človek, ale môže to byť aj o tom, že jednoducho nevie, ako napísať tú user storku. Nikdy v živote to nepísal a zrazu to má písať pre celý tím a má tým frflošov, ktorí mu to hneď ofrflú, lebo to nie je user storka. A ak mu to dokonca Scrum Master takto ofrfle, treba veľmi citlivo narábať s tým egom tých ľudí. Proste to sú ľudia, ktorí potrebujú rýchlo reagovať a zrazu tie veci ich spomaľujú. Že tá byrokracia ich spomaľuje. Z biznisu väčšinou to tak býva. Nikdy neboli na to nútení. Máme aj klientov, však niektorí z vás aj tu sú na tomto kole, že ľudia z biznisu nevykazujú. A proste teraz zrazu, že musí zapisovať, a nie, že vykazovať, ale musí že tvoriť a písať tie veci. Doteraz mu stačila vetička. Chcel by som poprosiť, požiadať o toto, a ďalej sa nezamýšľa nad tým celým a zrazu on zodpovedá za to celé, takže skôr s opatrnosťou jednám. Chcem pochopiť tých ľudí. No, tak to bolo to, že čo som povedal, že v podstate zaklopať na kanceláriu a pobaviť sa, že toto by sme potrebovali, čo by sme mohli spraviť preto, že ako keby nabrať tú odvahu a pobaviť sa o tom, či sa to dá, či sa to nedá, ale hej, no, v podstate tak ako vravíš. Možno ešte poslednú vec, že nevždy má zmysel písať user story. Akože začínať s tým, že podľa Agile musíš písať user story. To badám všade. Začíname Agile, školenie a ty product owner musíš od rána začať, od zajtra písať user story. No keď nemá persony, keď nemá hodnoty, keď nevie víziu, prečo robíme tie veci, proste nenapíšete tú user story. On nemá na to framework vybudovaný dookola. Takže to nie je o tej vetičke. Tú vetičku potom zosmolím len úplne umelú. Dušan, ideme hodinu a pol. Odložíme si na budúce, lebo myslím si, že už sme všetci tak so.
Jak to vidíte? Myslíte, že stačilo na dneska? A dáme zase tak kvartálne, že pozberáme otázky a zhrnieme to? Jediné, ktorý môže dať vizuálny feedback, je v podstate Palo. Tak všetko rozhoduje teraz Palo. Presne. Jak povie Palo, tak bude. Až commitment, Palo. Hej. A teď si vás kúpim všetky. Presne. Dobre, tak čo? Ďakujeme. Hej.